Čaute, tankisti, tu je Mariax. Dnes sa pozrieme na Spahpanzer, čo je v preklade nemecký Scout Tank, čiže ľahký tančík, ktorý má na starosti hľadanie nepriateľských tankov, a je to samozrejme seriálik o troch víťazných znakoch. S vami je Mariax, tak poďme sa pozrieť, že čo tento tančík za čudo je. No, v prvom rade treba povedať niečo malo o histórii. Tento tank je takým experimentálnym dielom, ktorý sa načal v 56. a vyvíjal sa až do 62., kde sa snažili dve nemecké firmy tomuto tanku dať, alebo teda urobiť scoutik tank s vynikajúcim dielom, 90 mm, teda pridať nejaké antitankové ability, schopnosti scoutiku, aby teda scoutik bol schopný nielen nájsť nepriateľské tanky, ale aj ich nejakým spôsobom ničiť. No, boli to dve firmy, jedna bola Hotchkiss, druhá bola Klöckner Humboldt Deutz, čiže tieto dve sa spojili. Hotchkiss mal väčšinou na starosti podvozok, motorovú časť, prevodovú časť, a ostatné mala tá druhá firma. Vznikol takýto tank, ktorý má takéto špeciálne vyklopné ústrojenstvo na to, aby teda väža mohla niesť takéto mohutné dielo. V podstate celý ten barel, alebo teda dielo, tá rúrka mala 2 metre, čiže nie nejak osobito veľa, a tým pádom aj tá rýchlosť letu toho náboja bola dosť veľmi nízka, pri hečkách niečo okolo 330 metrov s kopejkami, a u APC riek tam okolo 600 niečo metrov. Čiže oni to 630. Oni to, bohužiaľ, tieto charakteristiky vývojári prevedli aj do hry, a preto sa veľmi nepríjemne s týmto dielom hraje. Veľmi pomaličky letia náboje. Oni ale namiesto APC-riek použili hity. Čiže majú možno nejak väčšiu penetráciu, ako mali pôvodne APC-rka, ale letia takisto pomaličky. Takže čo sa týka komfortu streľby, tak dielo nielen dlho zameriava, ale ešte aj pomaly tie náboje letia. Čiže vycieliť takýto tank, ktorý je v plnej rýchlosti, je celkom umenie a skill. Ono, ten prototyp bol svojím spôsobom zaujímavý, bol kompletne samozrejme kartónový. Mal od 10-15 mm plechy na sebe, a v podstate nezaujal takmer ničím, a samozrejme boli postavené zo pár prototypov. Je sa určite len o jednom, ktorý je vystavený v múzeu nemeckom v Koblenzi, alebo neviem, ako sa volá to mesto. No a v podstate je to taký pokus. Každý štát, ktorý vyvíjal tanky, či už Američania, Nemci, Rusi, oni majú plno takýchto slepých vetiev. Ani nie že slepých, ale experimentálnych. Nejaké veci sa použili, niektoré nie. V celku to bol projekt, ktorý ako nedá sa povedať, že by bol nejakým spôsobom neúspešný, ale bolo plno aj nemeckých firiem, ktoré používali, alebo teda vyvíjali tieto veci aj na vlastnú pésť, a potom sa snažili predať do krajín, ktoré boli priemyselne na tom slabšie. Viď Indian Panzer, ktorý bol primárne vyvíjaný pre Indiu. Pozrite sa, kde si zaliezol potvora. No a Čo sa týka hry, tak tento tank je taká malá katastrofa. On, pozrite sa, z jaké vzdialenosti, ja nie som schopný, tak to pomaly ide, ten UDSIK,
a ja som neni ho schopný trafiť, lebo ten náboj nedobehne jednoducho ten tank, čiže na auto je v žiadnom prípade. No a čo sa týka hrateľnosti, najväčšia chyba tohto tanku je, áno, ten let tých nábojov, ktorý je akože, to je úplná katastrofa. Tam, to ja, ako, dalo by sa polemizovať o tom, že tieto látiky majú primárne svietiť, ale majú dielo, takže môžu aj strieľať. A už tu prvé dielo 90-ka, D92-ka, alebo D921-ka, tak má u základnej charakteristiky 145 penetráciu a prémiovú 210. A druhá má skoro to isté, 158 základnú a prémiovú 210. Time sa líšia len v tom, že aj mi time je lepší, 2,2 oproti 2,5 a takisto aj disperzia, teda rozostrenie je lepšie o 200, ale ináč hraje sa to komfortne na obidvoch dielach. Ten tank veľmi neochotne naberá rýchlosť 58 km dopredu a 22 dozadu celkom akože resko, ale jeho problém je, že keď naberie len tú polovičnú rýchlosť, tak veľmi ľahučko sa preklopí. No, ten tank proste nechce stať na tých úzkých pásoch, má ťažisko príliš vysoko, nastavená je fyzika takým spôsobom, že nieraz sa vám stane, že ten tank proste dáte na krovku. Ako nie je to žiadna, ja by som to povedal, radosť, keď máte taký vypetý boj, kde to chcete teda vyhrať a chcete využiť to, že ste light a utekáte z niekaď a sa premiestňujete, no a ostanete vysieť na boku alebo na, nedaj Bože, ešte úplne na väži preklopený. To je proste tragédia tohto tanku. Samozrejme, že snapshoty absolútne nerátate, že by nejaké mohli výjsť, to je prosto na to zabudni, kamarát. Pokiaľ sa nedotýkate skoro toho nepriateľského tanku, tak proste ten tank stabilizáciu má veľmi blízko nule. Čo môžem o ňom povedať? Mňa tento tank veľmi draždil. Oproti takému LTTBčku je to absolútne tragický tank. Je to tragický tank so všetkým, čo k tomu patrí. Nemá dobrú rýchlosť, nemá dobrú akceleráciu, vysoký siluet. Ťažko mi je posudzovať nejakým spôsobom, či má dobre kamo alebo nemá, ale skôr nie, ako áno. Cítil som sa v ňom ako v normálnom metku. Jazdné vlastnosti má také mobilitu takú, no na light určite tragickú. A dohľad nejaký veľký nie, no ani snajper, ani proste do koča, ani do voza. Je to taký tančik, s ktorým viacej bojujete s ním ako s nepriateľom. Potom sa vám stane, tu si pozrite, aké tragické úplne ako vinko s týmto tankom, to je ako proste také hodnoty na iných tančikov, alebo teda mám oveľa lepšie na iných tančikov. Takže čo by som k tomuto špicku, ja ho volám špicku, hoci to je SP, alebo teda SP1C, čiže Špach Panzer 1C. Nemám v podstate žiadnu chuť si ho v hangári nechávať, rovno som ho predal. Keď už s ním musíte jazdiť, a teda ja som chcel urobiť nejaké tie tri znaky a sa s ním popasovať, tak s ním jazdite. Ale ten spôsob toho boja s týmto tankom je tak nastavený divne, že no posúďte sami. Náboje letia veľmi pomaly, čiže na to, aby ste niečo trafili, musíte byť buď blízko, alebo musíte byť zameraní z veľkej vzdialenosti, aby teda snajpiť. Ale keď snajpíte, tak musíte dávať, predmierovať riadne proste metre, aby ten náboj bol schopný niekam doletieť. Čiže také výrazné mínusy sú v všetkých týchto
prístupoch. No a zblízka samozrejme, keď máte tých 10-15 mm, tak to látiky alebo iné tanky nabijú hečka a v každom, každý raz vás nejakým spôsobom trafia. Každý raz. Nemáte šancu, teda penetrujú, nemáte šancu nejakým spôsobom ujsť alebo odraziť nepriateľské hečko. No a to z takej rany za 300 sa stáva rana za 400. A samozrejme, že vám vyskakujú paňáci von stánku, lebo im nedobre, nevoľno im je, keď im exploduje hečko vo vnútri a tak ďalej. Čiže tento tank, a ani ho nejak veľmi nie je v randome vidieť, lebo on nemá ani dostatočnú rýchlosť, aby utekol. No len povážte, keď ma začne naháňať LTTBčko, no čo urobím? Čo urobím, hej, keď si to začneme rozdávať, hej, na, tak na mužika, jak hovoria Rusi. Čo ja urobím s LTTBčkom? Ja ho ešte samozrejme dvakrát bouncnem. Musím na neho používať premium miniciu, lebo s penetráciou 158 ho bouncnem aj 6-krát. A nemám dostatočnú rýchlosť na to, aby som mu ušiel. Prosto, no a tú depresiu si môžem strčiť za klobúk. On má dokonca ešte aj, je to rýchlostrelka. A on teda nabíja oveľa rýchlejšie a v podstate spredu má celkom slušnú depresiu, čiže on ma bude naháňať a keď ma to prestane baviť, tak ešte ma ramne. A pozor, ramovanie v tomto tanku je smrteľné. Je smrteľné. Tento tank je veľmi, veľmi ľahučký. Ja neviem, ako on bol balancovaný, tento tank, on váži iba 8 tón, 8 niečo, hej. Tak dobre, povieme, že 9, hej, ale to je v našej hre akože absolútna katastrofa, teda hoci kto sa s nami ťukne, nám dáva dole HPčka. Keď vás také LTTBčko rámne, tak ide za 500 dole z vašeho tanku. Takže to sú také slabiny, ktoré uberajú tomuto tanku na takej, na komforte hrania a samozrejme, že v randome sa tieto veci nie sčítavajú, ale násobia a potom máte pocit, že to je neuveriteľný kaktus. Keď si ho porovnáte s inými tankami, s inými lightíkmi, tak nemáte čo povedať. Taká T71 DAčko, tak to ani sa nebavíme. To je proste tank z inej galaxie, v našej prípade z úplne iného týru. To Špicko nemá šancu hociakým spôsobom súperiť, hej. No aha. Ramol som IKVčko, čo je totálny papier a dal som sám sebe za 159. A to teda platí už taká zásada, že keď čelnou stranou ramiete bočnú alebo zadnú časť iného tanku, tak tam samozrejme získavate bonusy. No ja som získal taký bonus, že zle nedobre. Dal som jemu za 200 a sebe 159, tak rozmena nie je veľmi výhodná. No, teraz mám dole Amorek, čiže treba brať na vedomie, že je to nemecký tank, podobný Leopardu. Tí Nemčurikovia, oni sú zvyknutí tak veľmi blízko seba sedieť. Moduly majú tak pohromadne, čiže tam v podstate veľa rán končí tým, že máte poškodený nejaký modul. O pásoch ani nerozprávam. Ale taký motor, Amorek. Hej, to proste, to letí dole každú chvíľu, tak na to si treba dávať veľký pozor. Skutočne človeka nenapadá jediná dobrá vlastnosť, okrem depresie 10 stupňov, ktorá na tomto tanku je. No a tá depresia je ešte potom zosilnená vašou vlastnou depresiou, kde ako nechápete vôbec, prečo to na tomto tanku hráte. Skutočne balans je nastavený veľmi zvláštne. Niektorým tankom dáva úplne OP staty a niektorým tankom prosto maximálne zložitú hrateľnosť, ale maximálne zložitú.
No, bolo treba urobiť marky, tak som pohral, že to bolo ešte v páči 9.20.1 nejaké hry, tu dve z nich boli, v tej druhej som dosiahol značík. No a potom už som to potreboval len doraziť, tak dal som si zo pár hier, jednu z Westfieldu vám ukážem, celkom nedávno som to odohral. Oj, a teraz neviem, či mi pôjde tento replay. No, rozbehni sa. No, asi nie. Lebo som to neskontroloval. Tento jeden replay som neskontroloval. A to bude... A problém. A to bolo zo 4. Jaký tam je dátum? 4.12. A to je jaký replay? No to by mal byť 9. 4. No skúsime, či mi to pôjde. 9.21.4. Ono to práve v tom období bolo toľko pačov. 9.21.1.2. Potom medzi dvojkou a trojkou boli ešte dva mikropače. Hej, ktorí pačovali tie personálne misie a tak ďalej. No a teraz zistím, že mi to nepôjde. Počkať. A prečo? Idem sa na to pozrieť. Aha, ja už viem prečo. To je, keď pracujete s týmito modikmi, tak zisťujete, čo všetko. Čiže aj keď som tam mal nejaké módy a tak ďalej, ktoré sa odvolávajú na všelijaké, ja neviem, pomoc a XVM a neviem čo, tak ešte aj toto dobabre ten replay a potom to, teda klient a potom to nechci. A ide to, no výborne. No tak to sa ospravedlňujem za malé zdržanie. To ja už som pomalý odborník na tie klienty. Musíte to mať všetko na harddisku, lebo ináč neurobíte žiadne, teda normálne ako recenzie. No, výborne, tak sa nám to rozbehlo. To je super. Super správa. Takže, Westfieldik. No a jedno, čo môžem povedať, že tento tančík má, samozrejme je to scout, tak má dobrý dohľad. Takže dobrý dohľad využívate. No a tú depresiu diela si môžete teda samozrejme strčiť za klobúk, lebo ste absolútny kartón a väčšinou ste vystavení aj tak do polku tanku z neho, takže ja už viem, že ma spotujú. Tam, kde klikám, tam ma presne spotujú. Tam je niekto nastavený. A už je tam aj spotnutý. Vidíte, automatické zameranie proste nefunguje. Tam som sa snažil niečo, ale jednoducho nie. No a ešte AT7 mi nasolila. Mimoriadne pomalý tančík a ja len kým som si zvykol na neho, tak prešiel nejaký ten čas, lebo ten tank no potrebuje veľa lásky, poviem tak rovno. Zvyku, grifu, keď si presadnete z toho tanku alebo z iného tanku na tento tank, no prosto budete si hrísť nechty a nebudete chápať, jak je to možné, že doteraz som hral na lightoch a tak dobre mi to išlo a na tomto mi to nejde.
Možno niekoho napadne, že mám tento tank v garáži, tak si na ňom urobím LBZ tie misie, ktoré sú tam. No, ja vám tak poviem, nech vás to radšej ani nenapadne, lebo ten tank je na hrateľnom suverene najťažší a sú tančiky, ktoré aj po zasvietení vedia zdrhnúť z pozície, vedia napríklad do pásov nejaké tie odraziť nejaké tie strely a tak ďalej, tak ďalej. Tento tank to nevie. Tento tank je taká krabica otopánok, ktorá jazdí hore dole. Teraz mám veľké šťastie, že idem smerom dole. Čiže to mi dovolilo akcelerovať oveľa rýchlejšie, ako by ten tank akceleroval na rovnom poli. A preto viem uísť aj T-34, aj LTG-čku. Takže zobral som nohy na plecia. Táto bitka už vyzerala veľmi zle, hej. Prehrávame to silno po HP-čkách, brutálne to prehrávame. Toto sa ma nepýtajte, jak som trafil. Niektoré, na niektoré veci viem odpoveď, na niektoré nie. Veľké šťastie, že potom aj HVK-čko je dosť katastrofický tank, ktorý teda samozrejme následuje ako Tyr 8, ale potom príde fantastické RU-čko, čiže kvôli takýmto tankom sa to skutočne oprati hrať. RU-čko 251 exceluje na Tyre 9, mal som ho naozaj veľmi, veľmi rád. Desiatka už nie je asi tak, treba skončiť asi na tom ručku. A teraz LTG-čko ide na mňa a bum, rám. Normálne ma rámol chlapec za 200. Nie, za 142. A nabíja oveľa, oveľa rýchlejšie ako nabíjam ja. Veľké šťastie, že prišiel tu na Mikey 2222 a zachránil mi kožu, lebo už som sa pomaly lúčil z na ceste do hangáru, takto povyťahnutá vreckovočka z náprstného vrecka. Kýval som z vlaku. Dovidenia, lúčim sa s Bohom, priatelia. No, Mikey mi kožu zachránila, tak som mohol ešte čo to postrieľať. A samozrejme, adrenalín sa zvyšuje s tým, čím menej máte HP-čiek, tak tým lepšie začínate hrať. No, to som dokonca aj trafil. To bolo len také, na blinda som tam strieľal niekde medzi domy. Ono tam nikdy netušíte, kde je priestrel. Proste medzi tými domami, oni sú tak naskladané. Ja proste strieľam, jak sa naloadujem, hej. Keď vyslovene vidím teraz, že je za domom, hej. Ale napríklad teraz, keby som mal zamerané, tak vystrelím. Lebo ja netuším, či ho teda trafím, alebo netrafím, alebo čo. A lepšie to vystreliť a nabiť, ako nevystreliť vôbec. A tam je plné špicko. No, poviem vám, že keby som nosil plienky, tak už ju vymieniam. Lebo plné špicko, ten keby sa na mňa vyvalil, tak amen sma. Ale čo? Ja tu mám kamoša Mikeyho, ktorý tu robí tiež nejaké to bu-bu-bu. A oni sa samozrejme E25-ky boja. Keby som tu bol sám, tak jednoznačne nemám šancu. To je bez najmenšie debaty. Ale Mikey poskytol nejaké tie svoje HPčka a mne, a hlavne čas, ktorým mi dal teda na to, aby som zasunul nepriateľovi nejaké rektálne výstrely. No a tu je AT-15. AT-15 je síce veľmi nebezpečný tančík, to je sedmičková, ale my sme dvaja. A ten druhý chlapec je taký, no tak
nie až celkom červený, takže ja sa s AT15 nebudem drať, nebudem ju sa snažiť točiť alebo niečo. Tam pozor, tá AT15 Ačko má presne taký istý armor, jak má AT15 osmičková, takže tam nám treba nabiť určite hity a aj to presne trafiť. A ja si to vycúvam a na pas. Ešte raz nápas. A ona teraz nemôže vidieť, čiže ja sa teraz snažím o taký manéver, aby teda som ho prekvapil, predsa len je to veľmi pomalý tank. A už on sa presne začal otáčať opačným smerom. Presnučko sa začal otáčať tak, ako som od neho chcel. No, tak chceš ho dať nápas, ale to sa ti samozrejme nepodarí. A on sa otočil chrbtom aj ku mne, aj ku 26 E5-ke, prosto genius. No ale tak čo už mal robiť, to bola taká situácia, že uprostred poľa všetci ti nakladajú. Všetci si do teba utrú topánky a idú preč, takže Masterik zase niečo nastrieľa. Ono, u iných takýchto lajtíkov musíte nastrieľať trojku a ešte nasvietiť 1500, aby ste vôbec sa dotkli mastera. Tuna je to slabunko. Tento 2500, nič nenasvietené a master. Jednak ľudia to hrajú veľmi zle, jednak neviete s tým trafiť nič. To je tak ťažko sa triafa s tým tankom, že až tak. Že nečudujem sa, že prosto ako aj Ace Tankerik aj tri marky sa na tom urobia ľahko. Ja som to hral len tak na dvojnásobke a preto som to hral veľmi zle. Mal som tam niekoľko bojov, kde som proste dostal pecku hneď bez toho, že by som niečo spravil, a napriek tomu netrvalo ani 100 bitiek a som na neho dosiahol 3 marky. V celku tančík skutočne nie pre nováčikov a ľudí s ľahkými nervami, so sklonmi k depresii a k proste rôznym tými nervovým záchvatom. Skôr, ja ani neviem, pre koho ten tank vôbec je, hej? To je prosto tank pre nejakých, ja neviem, autistov, ktorí sa bavia na tom, že sledujú od začiatku hru iných ľudí, pretože oni už proste horia niekde, alebo baví ich len tak chodiť si a strieľať kdekade, lebo s tým tankom len náhodne niečo tak z jazdy trafíte a tak. Je to veľmi zložitá, komplikovaná hra, ktorá nestojí za to, aby ste ju podstupovali, pretože sú ďaleko, ďaleko lepšie alternatívy. A teraz nemyslím ďaleko tak, že rozpažím paže a poviem, že toto je ďaleko. Ja myslím také, že sa pozerám z Košic na Google mape až do Bratislavy. Hej, to proste je ďaleko, ďaleko. Takže, alebo možno aj do Prahy. To je strašne slabúčky tančík. Sú fajn šmekry, ktorí mu nejakým spôsobom prídu na chuť a ho hrajú, ale ja ani nemám na ňom odohratý dostatočný počet bitiek, aby ma vôbec zaradilo do tabulky, lebo raz, dva som na tom urobil teraz, asi som zahral 20 bitiek, 25 a som bol trojmarkový, ale keď som pozrel na tabulku, tu, čo máte, keď si tam hore kliknete na Service Record a potom tie tabulky tých tankov, ako ste na tom, ja vždycky, keď na niečo robím, tak v drvej väčšine skončím úplne prvý na serveri, úplne prvý, hej, ale s týmto tankom ma ešte ani nezaradilo, počkajte, a teraz, no ale tak to by som sa musel preklikávať, ale schválne skúsim, či vám to viem ponúknuť. Čiže toto dám preč. A normálne som rovno na to trafil. Pozrite sa. Hop, hop.
tak robil som na AT2, na AT, to som, aha, prvý som na celom serveri, prvý som, druhý som v S35-ke, tretí som v BDRG, to sú tanky, na ktorých som teraz hral, aha, hrajem na type 59, nie veľmi úspešne, ale som 393. A pozrite sa, tu mi chýbajú 5 bitík, ale už som ich neriešil, už som to proste vypol, už som proste neriešil hrať ďalej. Ale toto číslo 5415 je jedno z najvyšších, hej, čo tu vidíte, a to je momentálne v ratingu, som na nejakom 6. mieste, lebo ako tak ľudia tragicky hrajú. Keby som ešte pohral ten tančík, tak by som, a mal som tam také naozaj niektoré bitky, kde ma zostrelili hneď, čiže to mi tento priemer veľmi znížilo. A ešte, aby ma zaradilo, to ešte nie je prepočítaný dobrý tento, lebo keby som odohral ešte 5, tak sa mi zvýši automaticky na nejakých 5600-5700. Takže bol by som určite prvý na servery, hej, s týmto tančíkom, lebo už len teraz bez 5 bitiek 5400 je tento tank teraz, jak som sa pozeral, na nejakom 6. 7. mieste. Že ľudia to naozaj hrajú zle a tieto tanky prosto, no nielen že zle, ale aj neochotne, to proste vás mozog bolí, keď to hráte ten HP 1C. Takže skutočne tu je taký apel trošku na vývojárov, lebo už rozprávam dlho, nech robia s tým tankom dačo, lebo ja neviem, normálne až chyta za hlavu, že prečo takýto balans na takýto tank, prečo iné sú ďaleko, na mile vzdialené, a toto je také gavno a taký kaktus neuveriteľný, že až. Takže krásne som vám pochválil tento tank, čiže okamžite všetci kupujte do hangáru a hrajte, aby ste trošku zvýšili štatistiky tomuto tanku. No, z mojej strany to bolo všetko. S vami bol Mariak, teším sa na ďalšie videjka, majte sa krásne, čau.